Pekný zasnežený deň prajem všetkým. Dlhší čas ste mohli na sociálnych sieťach pozorovať upútavku pána Huliaka na stretnutie s občanmi. Vedel som o tom, že sa tam chystá niekoľko mojich známych, ktorí ma tam volali, ale nechcelo sa mi tam ísť, pretože keď vidím tých troch prospechárov, ktorí zneužívajú ťažkú situáciu vládnej koalície, je mi navracanie. Ale dnes som videl komentár akéhosi nie veľmi bystrého človeka, zrejme člena strany, ktorého meno nepoznám, ktorý objavil teplú vodu a povedal, že sa im donieslo, že sa chystá nejaká provokácia. Rozmýšľal som nad významom tohto slova. Aká provokácia? Že tam majú prísť občania s opačným názorom? Že má byť diskusia s občanmi a nie, že ako som sa dozvedel, okresní predsedovia zvolávajú členov, aby sa zúčastnili týchto tzv. Diskusí, aby tam sála alebo miestnosť nezývali prázdnotou. To je stretnutie s občanmi. Viete, keď to porovnám, že som bol diskutovať v Jame Levovej s pánom Matovičom, že som bol na Sliači diskutovať s pánom Naďom, s pánom Hegerom a hoci ich neznášam, musím objektívne povedať, že nikomu nebránili vo vystupovaní a akceptovali aj protichodné názory. O tom by mala byť demokracia. Na druhej strane ste počuli o bývalom kandidátovi na prezidenta, neúspešnom kandidátovi, ktorý stretnutia s ľuďmi robí na pozvánky. To znamená, že zamedzujú tomu, aby tam neprišiel niekto nepríjemný, kto by mohol pánovi Korčokovi položiť nejaké nepríjemné otázky. Vidím, že vedenie Národnej koalície ide v Korčokových šľapajách a bojí sa otvorenej konfrontácie. Nemal som v úmysle sa tohto stretnutia zúčastniť, ale po týchto drzých slovách tohto človeka, ktorého opakujem, nepoznám, som rozhodnutý zúčastniť sa toho stretnutia v Ružomberku. A nikto nemusí potom pátrať a pokútne sa dozvedať. Ja nie som potkan, aby som sa skrýval. Sme v slobodnej krajine a ja pôjdem tam, kam ja chcem. A nikto mi v tom nebude brániť. A vyzývam aj ostatných, ktorí majú čo povedať, ktorí sa majú čo spýtať týchto troch vyťúzov, aby prišli tiež buď dnes do Ružomberka o 17. hodine, alebo zajtra do Banskej Bystrice. Majte sa pekne, dovidenia, do počutia.